Priestory pobočky Slovenskej pošty sú v technicky nevyhovujúcom stave, ktorý neponúka zákazníkom a zamestnancom Slovenskej pošty bezpečné prostredie pre poskytovanie služieb. Pre zvýšenie pohodlia pre zákazníkov a zamestnancov Slovenskej pošty a zabezpečenie plynulej prevádzky pobočky budú priestory kompletne zrekonštruované. Celková rekonštrukcia zahŕňa všetky stavebné úpravy interiéru, výmenu dverí a okien, vybudovanie novej elektrickej siete, vykurovacích a vzduchotechnických zariadení, rekonštrukciu vodovodnej siete a celkovú vonkajšiu úpravu budovy pobočky. Náklady na celkovú rekonštrukciu priestorov sú takmer 450 000 eur. Ukončenie stavebných úprav a celkovej rekonštrukcie priestorov je naplánované v polovici leta roka 2019. V súčasnosti poskytuje pošta svoje služby v náhradných priestoroch, ktoré sa nachádzajú v prednej časti budovy. Čo hovoríte na rekonštrukciu pošty? V poriadku, je to úplne super, že to prerobia konečne. Máte pocit, že rekonštrukcia nejako ovplyvnila chod pošty poskytované služby? Menšie priestory sú trochu a dlhšie sa čaká, ale tak to opravia, bude v poriadku, OK, nie? No tak ovplyvnila to s tým, že keď bolo ako viacej ľudí, keď je, tak tedy ozaj človek musel čakať, ale keď nebolo toľko, tak nebol žiadny nápor, tak to bolo tak lepšie, no. Otváracie hodiny v období rekonštrukcie pošty počas pracovných dní sú v čase od 8.30 do 16.30. Otváracie hodiny v sobotu ostali nezmenené.